Originálna audiorozprávka nielen pre deti, ako Kupko šťastie hľadal. Kde bolo, tam nebolo, no voľa kde len predsa bolo. Posadajte si pekne tichúčko, počúvajte príbeh krátky, prenesiem vás do rozprávky. Hlboko v horách stojí jedna chalúbka. V chalúbke žije stará vedma. Táto veštica pozná všelijaké kúzla a čary. Pripravuje všelijaké bylinkové odvary a elixíry. Bola taká známa, že ju navštevovali nielen chorí ľudia, ale i samotní králi, kniežatá, šľachtičné a iní. Vedela čítať z kariet či rúk. Videla budúcnosť, minulosť i prítomnosť. A volali ju Alma. Almu dole v dedine nazývali po niektorí Striga a Ježibaba. Nemali ju radi, pretože si mysleli, že je znalosti a moc uzdravovať a liečiť a skúsenosti aj múdrosti sú silno spájané s čertami a peklom. V spomínanej dedine žila jedna biedna a staršia vdova. Mala syna, čo bol strašne lenivý a volali ho Jakubko alebo Kupko. A tak tomu jedno ráno, ako obvykle, dohovárala mamka. Synu, nože sa už prebuď k životu. Celé dni tu len lenivieš a ležíš. Takto, Kupko, len život márniš. Ženu by si mohol nájsť. Sveta skúsiť, po robote sa obzrieť. Po niektorých v dedine ťa už pecúchom nazývajú. Na posmech obracajú. A Kupko rečie takto. Joj, mamko, veďže vy toľko už nenariekajte, slziň podaromky neprelievajte. A či ozaj vo svete možno nájsť to šťastie? Sprobujem teda ten kus sveta. Prihotujte mi z tej slaninky chlebíka aj tých buchiet slívkových a do krčiaška čerstvého mliečka. Hádam sa i pre mňa nájde kus šťastia. Mamka neotájala a prihotovila synovi, čo si bol nakázal. Zavšej slzičku vyronila. A takto si ho vyprevádzala. Dávaj si na seba pozor. Dobre dobrým odplácaj a zlému sa vyhýbaj. A na mňa nezabúdaj. Vybral sa Kupko v šíri svet. Prešiel nejednu dedinku, až sa ocitol v jednej takej, kde ľudia boli smutní, neveselí. Zvolal na nich. Hej, ľudkovia, a čože sa tu stalo? Čelá sa vám smútkom chmária. Nuž pristúpi k nemu jeden roľník a tak tomu hovorí. A čo si ty nepočul, cudzinec, aké trápenie postihlo našu dedinu? Baveru nie, pane. Putujem po svete. Vybral som sa hľadať šťastie do sveta. Šťastie? Nuž to je iná reč. Tu ho nenájdeš. Viacerí tunajší mladenci, naši synovia, išli šťastie hľadať a o radu žiadať z onoho lesa, ku akejsi babe, ktorú Almou nazývajú. No žiaľ, ani jeden z nich sa domov nevrátil živý. Preto daj na moju radu a tej hore sa vyhýbaj. Nezľaknem sa nejakej starej baby. Prišiel som hodný kus cesty. Pôjde mi ďalej. Možno budem mať šťastie a zistím, kde sa podeli stratení mládenci, zvolá z diaľky. Maj viac šťastia ako rozumu, budeš ho potrebovať, kričí za ním osadník. Šiel lesom nocou i dňom, zmorený cestou a hladom, sadol si na pník, rozvalil batvoštek a s chuťou sa pustil do toho, čo mu v ňom ešte zostalo. A ani nevie ako a zaspal. Prebudil sa na strašidelný hukot sovy. Ozývalo sa to lesom, no než sa stihol rozpamätať, sa pred ním objavila akási stará drevená chalúbka. Keďže už bola tmisko a tma, moc vôkol seba nevidel, ale za ten svet si on nemohol spomenúť, kde a kedy zaspal. Ba ani na nejakú chalúbku si nepamätal. Že by v tom boli nejaké čary a kúzla? Z komína sa dymilo, v okne svietilo svetlo a musel byť správne. Toto musela byť tá chalúbka, ktorá patrila tej čarodejnici. Vraveli o nej široko ďaleko.
Postavil sa a dodal si kúska odvahy. Zaklopal na dvierka a čakal. Vo dverách sa črtala tajomná postava. Malá, zhrbená, s chladom v očiach. Držala v ruke lampáš, čo sa hojdal, ako by ho vetrík kolísal. Strapaté vlasy s kučerami mala neupravené, rozlietané snad na všetky strany. Pokožku starú, zvráskavenú, obsiatu kdetu bradavicami. Na jedno oko žmúrila na Jakuba, ako by sa bola chystala rozpamätať. Na akési čudné zaklínadlo. Obočie mala ježaté. Poplátané šaty siahajúce až po zem. Musela nosiť najradšej. Jej strašidelný úsmev odhalil zopár niečoho, čo mali pripomínať zuby. Pekný večer, starenka. Som Jakub. Prepáčte, pani, že v nevhodnú chvíľku vyrušil som vás. Už hodnú chvíľu ťa vyzerám. Vydal si sa hľadať šťastie do sveta, je tak? Nuž veru, hej, to vy ste tá čarovná babička, o ktorej sa hovorí? Veru ja, pecúch. A či ty vieš odpoveď na moju hádanku? Jakub ostal zarazený. Ako viete, že ma pecúchom v našej dedine volajú? Som už stará, ale za to mám zrak a sluch lepší ako hoc kto živý. Rozumiem sa reči zvierat a stromov. Mnohé som počula a veľa poznám. Aj to, čo sa deje za horami, za dolami počujem. Viem čítať z očí a kariet, čígule, ba aj rúk. Poznám kúzla, čary a bylinky. Ach tak, nuž teda vy ste všemocná. Možno áno, možno nie. Nuž tak ty si pochodil ku sveta a šťastie ťa doviedlo až pred moju chalúbku. Na to sa mu vrila pohľadom do očí, ako by mu bola čítala budúcnosť. Alma tu ho premýšľala. Potom odrazu zatvorila oči a šeptala niečo, ako by vyvolávala duchov a čarovala tak. Jakub sedel za stolom a počúval starenino zvláštne mrmlanie. A netrpezlivo vyčkával, čo sa bude ďalej diať. Ohník v kozube spokojne pukal a zavšeho i únava zmárala. Potom odrazu prudko otvorila oči, až sa Kupko naľakal a tak tomu rečie. Vidím, kde nájdeš svoje skutočné šťastie. Tak ma dobre počúvaj. Dám ti jednu hádanku. Ak odpovieš správne, budeš mať to najväčšie šťastie v tvojom živote. No ostaneš naďalej chudobným. Ale ak odpovieš nesprávne, budeš najbohatší v celej dedine, pretože ti darujem čarovný mešec. A dukátov budeš mať hrbu, no skutočné šťastie ťa bude obchádzať a zmizne ti. Jakub prekokol. Rozumiem, teda povedzte. Dobre si to rozmysli. Už i statočnejší, i múdrejší si prišli porady a pohoreli. Začarovala som ich na sochy. A ako ich môžete odčarovať, babička? Ten, kto tú moju hádanku uhádne, ten i sochy bude môcť odkliať a vyslobodiť. Najprv ti však usteliem, ráno múdrejšie večera. Pohrozí prstom. Oddychneš si, dobre sa vyšpíš a ráno len čo sa slnko vyhupne na oblohu ťa prebudím. Ďakujem vám, babička. Tak teda dobrú noc. A tak Kupko zaľahol a zaspal. Spal a spal. Čo si sa mu prisnilo? Kto si sa mu vo sne privrával? Jakubko, vstávaj, slniečko už ponaťahovalo svoje lúče. To ste vy, babka? Myslel som, že sa mi to kto si v sne privráva. A to váš hlások. Jakže som sa takto dobre nevyspal. Tak veru. Ako by v tom boli dáke čudné čary alebo kúzla. Krupičnej kaše som ti navarila, aby si sa posilnil. Peci som zakúrila. Poďže si sadnúť. Vábi Jakubka, striga. Jakubko jedol, až sa zalizoval. Div, že mu kaša nevytiekla ušami. Tak mu chutilo. Keď dojedli, doumývali a sadli ku piecke. A starká mu rečie.
Na svete existuje len jediné bohatstvo. Nekúpiš si ho za peniaze, ale keď ho stratíš a celkom prídeš oň, až potom budeš najchudobnejší a ten najsmutnejší človek. Či ty vieš, čo to je? Kupko sa zamyslel a stratil reč. Myslel len na svoju mamku. Mamička moja. Nie je väčšieho šťastia, ako sú naši rodičia. Uhádol si. Si naozaj umný, rozumný mládenec. Aj keď lenivý, ale rozumu ti nechýba. Viem, že máš šťastné srdce. Buď teda aj naďalej takýto odvážny a rozumný. Uvidíš, úspech a bohatstvo máš vo svojom srdci. Starenka vzala Jakubka pred chalupu, vytiahla čarovný prúdik a vyriekla zaklínadlo. A sochy skamenených junákov a mládencov sa akoby zázrakom premenili na chlapov. A než sa Kupko stihol spamätať, čarovná babička, vedma Alma sa vyparila. Jakubko ju dohľadúval, ale nikde nebolo. Ostal tam po nej len papierik a na ňom stálo: čo je očiam neviditeľné, nájdeme v srdci. A batôštek s jedlom na cestu naspäť. Ďakujem, starenka, zvolal radostne Jakubko. V zdraví ostávajte, drahá Alma. Nikdy na vás nezabudnem. Jeho hlas sa ozýval horami dolami. Chlapcov odprevadil otcom a matkám. A Kupko sa vám vrátil za mamičkou domov. Našiel skutočné šťastie. Tak čo, deti, budete si chrániť a vážiť vaše skutočné šťastie?